Vítam vás všetkých. Aká bola cesta? Výborne. Počul, že v Španielsku 600 000 ľudí je na námestí. Dobre. Takže teraz ďakujem všetkým, ktorí ste sem merali cestu a čas. A ukončíme teraz, slávnostne ukončíme tento protest hymnou. A po tej hymne sa skončí oficiálna časť programu. A vzhľadom na to, že máme ešte do 8. Tu nahlásené, tak ja potom, ako v rámci neoficiálnej časti, by som doporučil, že pokiaľ chcete zostať, tak môžete tu zostať a vytvoriť krúžky a debatovať ako z tej sračky von. A hlavne rozmýšľajte o tom, že čo vy môžete spraviť. Tak jak niekedy Kennedy povedal, nepýtajte sa, čo môže urobiť pre váš štát. Pýtajte sa, čo môžete urobiť vy pre štát. Ja by som to zmenil, že pýtajte sa, čo môžete urobiť vy pre seba, pre svoju rodinu a pre svojich priateľov. Lebo svet zachrániť svet musíme začať od človeka, ktorého vidíme priamo v zrkadle. Keď toho nezachránime, nezachránime nikoho. Ďakujem vám. Počasie tiež sa umudrilo.
blahoželáme aj hokejistom. Dneska vyhrali zase. Milí Slovensko.